Chceš sa naučiť kresliť v grafických programoch ako AutoCAD alebo Inventor? Chceš vedieť programovať CNC stroje? Chceš byť projektantom, konštruktérom, kontrolom kvality alebo technológom výroby? Alebo chceš pokračovať v štúdiu na vysokej škole? Tak príď k nám. Chceš byť elektrotechnik? Chceš sa naučiť prevádzkovať a opravovať elektronické zariadenia, navrhovať a zhotovať plošné spoje, merať elektrické obvody, diagnostikovať motorové vozidlá? Chceš byť elektrotechnikom, elektrikárom, autoelektrikárom, dispečerom alebo pokračovať v štúdiu na vysokej škole? Tak príď k nám. Chceš byť ITčkár? Chceš poznať hardwareové a softwareové prostriedky, inštalovať, konfigurovať a správať operačné systémy a databázy? Chceš používať IT technológie pri projektovaní a údržbe zariadení? Chceš byť sieťový špecialista, správca počítačových systémov, technik údržby IT zariadení, správca serverov a sietí alebo pokračovať v štúdiu na vysokej škole? Tak príď k nám. Chceš byť dopravák alebo ekonóm? Chceš plánovať a organizovať dopravu a prepravu tovaru? Pracovať s účtovnými programami Omega, Olymp a Alfa? Orientovať sa v princípoch ekonomiky, logistiky a dopravy? Viesť účtovníctvo alebo spracovať ekonomické doklady? Chceš byť referent dopravy, vedúci dopravy, účtovník, ekonóm? Alebo chceš pokračovať v štúdiu na vysokej škole? Tak príď k nám. Všetkých vás pozývame 13. januára na deň otvorených dverí u nás na SPŠke v Považskej Bystrici. Tešíme sa na vás.